Vítam vás pri mojom ďalšom videu a dnes to bude ďalšie video zo série nákupov pyrotechniky. Konkrétne druhá časť tohto ročná, ideme rovno na to. Ako prvé, čo som dokupoval, tu máme klasických pirátov. Títo konkrétne sú z Lidla, euro za balenie 50 kusov. Tu mám len tak na búchanie, keď idem von. Ďalšia vec, ktorú som kupoval, sú tlsté rimanky. To je z Kauflandu, sú zlacnené oproti minulému roku. Minulý rok stali 3 €, teraz sú za 2, tak som zobral 3 kusy. Majú pekné efekty, je to prakticky akýby taký maličký ohňostroj, len je to strela z rimanky. Ďalšia vec, ktorú tu máme, sú ohnivé grácie, klasické ohnivé grácie. Tieto som kúpil v Kauflande za 5 €, 12 kusov balení, pekné efekty za tú cenu. A posledná vec, ktorú vám v tomto videu ukážem, je kompakt 25 ranový lovec duchov z Lidla za 10 €. Lovca duchov som ešte nemal, tak ho chcem vyskúšať. Má v sebe 320 gramov zlože a chcem vám len ukázať, ale to ste si určite všimli, že niektoré kompakty, skoro všetky, sú už teraz od tohto roku takto, že máte prakticky v krabici a si ho potom len vyberete. Ako môžete to aj z tej krabice, ale lepšie bude podľa mňa si to asi vybrať. Je to celkom pekne spravené. Takže ja vám ďakujem za zhľadnutie videa. Ak sa páčilo, dajte like, ak nie dislike. Poteším sa odberu a vidíme sa pri ďalšom videu. Let it go, make my body go, make our bodies higher and higher.